a budem zase teda hovoriť trošku o Svojine, ale teda sľubujem, že nepôjde o nejaké suchopárne fakty a niečo, čo je aplikovateľné len na tú konkrétnu lokalitu, ale ide o skúsenosti, ktoré som nadobudol pri práci s veľkými dátami. Konkrétne teda len stručné zhrnutie, ide o veľké množstvo objektov, medzi nimi existuje 420 stratigrafických vzťahov, ktoré som zaznamenal, z toho 189 bolo neistých, k tomu sa dostanem. A v rámci týchto objektov bolo teda, som zaznamenal 34 583 nálezov, z toho 11 161 bolo nejakým spôsobom diagnostických. Takže vidíte, že je to dátová sada, ktorá síce, dobre, nie sú to big data z hľadiska, ako ITčkári používajú tento výraz, ale z hľadiska archeológie už to nie je spracovateľné štandardnými metódami. A nebudem hovoriť presne o tých metódach, ale skôr o problémoch, ktoré vyvstávajú, keď sa pracuje s archeologickými dátami. Ako na ukážku vidíte, že je to dosť komplikovaná situácia aj stratigraficky, sú to proste domy v superpozíciách a zároveň sú tam aj objekty, ktoré nie sú v superpozíciách a všetko som sa to snažil nejakým spôsobom chronologicky sfázovať. To bol jeden z hlavných výstupov mojej práce. Dobre, takže ktoré sú to tie problémy s tými veľkými dátami? Zase budem hovoriť o štyroch. Je to neurčitosť, heterogenita, fragmentarita a multimodalita. Všetko vysvetlím neskôr a takisto sa krátko zmiením ešte o spôsobe popisu, ktorý som použil pri týchto dátach. Takže k tým vzťahom a ich neurčitosti najprv by som sa vyjadril. Medzi nálezovými komplexami klasický spôsob vypracovania stratigrafie vychádza z tých Harrisových matíc, akurát, že to je metóda, ktorá bola vypracovaná na situácie, kde je tá stratigrafia jasná. Ale pri neolitických kontextoch častokrát, aj hlavne keď je to výskum, ktorý bol kopaný dávno, že máme úplne dochovanú všetku dokumentáciu, tak ako by sme potrebovali, častokrát vieme, že bola tam nejaká superpozícia, bol tam stratigrafický vzťah, ale nevieme presne aký. Ale na druhú stranu, keďže tých vzťahov je tam dosť veľa, bola by škoda túto informáciu zahodiť, lebo hovorí nám predsa len niečo o tej chronológii. Ja by som vám ukázal taký jednoduchý príklad, a dúfam, že bude dostatočne jednoduchý. Ako sa vypracováva také fázovanie pri troch objektoch. Je tu príklad, ak máme tri jamy. Jama A má jasnú superpozíciu s jamou B, je narúša, to znamená aj mladšia, ale máme tam jamu C, kde vieme na základe obrysu a tak ďalej, že ide o superpozíciu, ale nevieme akú, či jama C narúša jamu B alebo opačne. Takže existujú tu dve možnosti, ale to, že sú súčasné, tá možnosť tu neexistuje. Ako to môžeme nejakým spôsobom vyhodnotiť? V podstate myslím, môžeme vypracovať množinu všetkých možných usporiadaní tých jam. Toto sú fázy. Najvyššia je najmladšia, najnižšia je najstaršia a existuje 6 možných riešení. Ako idú tieto jamy v chronologickom poradí. Počet týchto riešení, normálne to si to nejakým spôsobom sčítame a môžeme si to vyjadriť štatisticky. To znamená, pri každej príslušnosti konkrétnej jamy, konkrétneho objektu k danej fáze získame pravdepodobnosť. Akou pravdepodobnosťou ten objekt spadá do tej fázy. A s týmto už môžeme pracovať ako vlastne s výsledkom nejakej seriácie. Pričom dnes akceptujeme tú neurčitosť, ale máme už nejaké kvantitatívne hodnoty, s ktorými môžeme štatisticky pracovať. Ďalší problém je fragmentárnosť. Tá fragmentárnosť, to všetci dobre poznáte, proste archeologické dáta sú neúplné, už zo svojej podstaty, že ide v podstate o odpad a ktorý ďalej prechádza rôznymi procesmi redukcie informácie. A treba, to je dôležité si uvedomiť teda, že
tam, kde nemáme evidenciu, to neznamená, že tá evidencia tam v istom bode nebola. A sú prípady, keď my môžeme na základe našich externých znalostí alebo našich existujúcich o povahe tej evidencie si doplňať tie chýbajúce body. Zase jednoduchý príklad, máme tu nejakú superpozíciu, máme tu kolovú štruktúru, ktorá nejakým spôsobom narúša nejaké sídliskové jamy a pri týchto jamách A, B a C vieme teda, že tá kolová konštrukcia je mladšia, ale máme tu tieto tri jamy, u ktorých to nevieme. A respektíve sú to v podstate 4 objekty, ale keď vlastne aplikujeme naše archeologické znalosti, vieme, že táto kolová štruktúra je v skutočnosti pozostatok domu. Je to vlastne interpretácia, ale môžeme ju rozumne spraviť a obhajiteľne. A takisto vieme, že tieto dva objekty v skutočnosti predstavujú jednu jamu, ktorá je len rozdelená kontrolným blokom, ktorý tadiaľ prechádzal. A na základe tohto už môžeme povedať môžeme robiť stratigrafické pozorovania, že všetky tieto tri jamy sú nesúčasné s týmto domom, to znamená, zároveň sú nesúčasné s touto kolovou štruktúrou a už môžem uvažovať o ich chronologickom triedení tým prístupom, teda ako som ukázal v tom predošlom príklade. Takže toto je si dôležité uvedomiť, že tam, kde nemáme dáta, občas si ich môžeme doplniť. Ďalší problém je heterogenita. Väčšina štatistických metód vychádza z nejakých modelov. A modely, ktoré sa štandardne používajú, neboli navrhnuté na archeologické dáta. My nikdy nemáme štandardnú vzorku. Nikdy nemáme, napríklad, keď spracovávame nálezy z nejakých sídliskových objektov, každý ten objekt má inú veľkosť. Nemôžeme to brať nemôžeme to brať ako štandardnú vzorku. Sorry, že sa opakujem. Dobre, a aké testy môžeme používať, aby sme teda akceptovali túto skutočnosť? Parametrické testy, tie som už teraz spomenul, to sú tie, ktoré predpokladajú nejakú distribúciu, ale túto my práve že väčšinou nepoznáme, takže na archeologické dáta nie sú vhodné. Vhodnejšie sú neparametrické testy, ktoré sú trošku komplikovanejšie na prevedenie, ale majú tú výhodu, že oni pracujú s existujúcimi dátami. Zoberie sa celý dataset, zoberú sa vlastne materiál z tých objektov, ktoré analyzujeme a urobí sa permutácia, to znamená, poprehadzujú sa tie existujúce nálezy a môžeme vyrátať vlastne pravdepodobnosť, s akou tá nami pozorovaná situácia mohla nastať náhodne. Je to také veľmi stručné vysvetlenie, nechcem zabiehať teraz do detailov, ale je to dôležité si uvedomiť, že my tú distribúciu práve nepoznáme a tieto testy, ktoré sa bežne používajú, to predpokladajú. A posledný problém, ktorý by som teda chcel spomenúť, ktorý viedol vlastne k tomu, že som teraz vo svojej dizertácii vyvrátil výsledky svojej diplomovej práce. Takže tak akože mal to pre mňa aj taký do istej miery emocionálny rozmer. Je skutočnosť, že vývoj štýlov, ako my skúmame vlastne nejakú typológiu a tieto typologické štýly sa menia v čase, toto my predpokladáme a na základe toho robíme nejakú seriáciu. Akorát, že dobre, toto sú nejaké príklady vývoja frekvencií nejakých keramických tvarov, nejakých štýlov v čase, kde sú tie distribúcie nejaké unimodálne. To znamená, toto je čas, toto je frekvencia. V tomto čase ten keramický tvar bol najviac používaný. Takisto pri týchto ďalších to sú príklady zo svodín a stroje, kde sme to ešte s Petrom Pavúkom analyzovali. Ale v skutočnosti okrem takýchto distribúcií pekných existujú distribúcie, ktoré sú multimodálne, ktoré majú tých píkov viacero a
s tými tie klasické metódy poradia ťažšie. Príklad triedenia, alebo ako vidí štatistika vzťah týchto dvoch typov na základe ich distribúcií. Keď máme tu nejaký vrchol toho používania, keď ten vrchol typu A je mladší ako vrchol typu B, tak štatistická metóda považuje tento typ A ako mladší ako typ B. Problém je, keď máme multimodálne dáta, ale tá metóda stále predpokladá unimodálnu distribúciu a vyjde nám chybný výsledok, že ona predpokladá, že ten typ B je starší ako typ A, ale v skutočnosti, keď sa na to pozriete, tak to vôbec nie je také jednoznačné. Preto treba používať metódy, ktoré akceptujú teda multimodalitu. V tomto prípade by teda tá metóda to nevyhodnotila ako chronologickú postupnosť tých typov a vyhodnotila by to až vtedy, keby prvý pík toho staršieho typu bol ďalej ako posledný pík toho mladšieho. Ďalší, teda posledná vec, ktorej by som chcel v krátkosti sa vyjadriť, je tvorba deskripčného systému. Všetky tieto analýzy, ktoré som spomínal, sú založené na vzťahoch. A v skutočnosti tie vzťahy medzi tými objektami a medzi objektami a nálezmi sú oveľa dôležitejšie, respektíve tá informačná hodnota sa nachádza v nich, nie v tých samotných entitách. A na toto práve oveľa vhodnejší spôsob záznamu sú tzv. Grafové databázy, ktoré vychádzajú z teórie grafov, kde tu je len taký ako príklad, že proste nejde úplne o tabulky, ale ide o nejaké entity, ktoré sú prepojené nejakými hranami a v teórii grafov sa týmto entitám hovorí teda vrcholy. To sú v prípade archeologických dát sú to objekty, nálezy alebo prípadne tie interpretované štruktúry ako ten dom, ale už povieme, že je to jama. A hrany medzi tými grafmi reprezentujú práve tie stratigrafické alebo nejaké kontextuálne vzťahy, to znamená jama narúša inú jamu, alebo jama obsahuje tento nález. A s takýmito databázami sa veľmi dobre pracuje, je to veľa intuitívnejšie, ako nútiť tie dáta byť v tabulkách, ktoré teda ináč prirodzene neexistujú. Takže odporúčam vám, keď budete sa zaoberať nejakými veľkými dátovými sadami, aspoň sa na to pozrieť ako možnosť, či by sa aj toto nedalo zvážiť. Na záver by som teda zhrnul základné myšlienky, ktoré som vám chcel nejakým spôsobom odovzdať. Jednak je to, že treba akceptovať a pracovať s neistotou. To znamená, keď máme neisté dáta alebo neurčité dáta, nevyraďovať ich z našho skúmaného, z našej dátovej sady, ale nájsť metódy, ako s týmito dátami korektne pracovať. Takisto treba si jasne definovať naše teoretické východiska, naše znalosti, z ktorých vychádzame a definovať si ich takým spôsobom, aby sa s nimi dalo potom štatisticky pracovať a testovať ich potom. Taktiež poskytnúť najjednoduchšie vysvetlenie pozorovanej evidencie, ale nesmieme zároveň ignorovať komplexitu procesov, ktoré vlastne viedli k jej vzniku. Ako jednoduchý model nemusí byť nutne ten najlepší model, pokiaľ dochádza k nejakej strate informácie. A čo je teda dôležité, na čo som teda došiel tým trošku bolestivým spôsobom, bolo, že treba sa zamyslieť, akých modelov vychádzajú naše analytické metódy a či ten model zodpovedá tomu, čo naozaj o tých dátach ja predpokladám. Takže týmto vám ďakujem za pozornosť.